Jednou z noviniek, ktorá nás zaujala na tohtoročnom jubilejnom ročníku výstavy Agrokomplex, je aj umelý trávnik. Každý z nás je zvyknutý na ten klasický, zelený, pekný trávnik, o ktorý sa musíme starať, to znamená, musíme ho kosiť, zavlažovať, hnojiť, ale aké výhody sú pri umelom trávniku, tak o tom nám už viac povie pán Richard. Takže aké sú tie výhody? No, výhody umelého trávnika je to, že nemusíte ho polievať alebo trhať tú burinu, čím vlastne sa znižuje tá údržba na umelý trávnik. Jednou z ďalších výhodov je to, že vlastne nepotrebujete záhradnú techniku, ako je kosačka, rekultivátor a podobné zariadenia, ktoré môžu ísť do vyšších cenových kategórií. Z akého materiálu je vyrobený takýto trávnik? Tento náš trávnik je teda vyrobený z polypropylénu, ktorý sa používa aj na termoprádlo. To znamená, že je aj antibakteriálny a nedrží ani zápach. Kde všade sa dá využiť takýto umelý trávnik? Takýto umelý trávnik sa dá využiť vyslovene všestranne. Od balkónov, po terasy. Niektorí ľudia si to dokonca berú na hroby, kde nemôžu sa o ten trávnik, o ten živý starať. Robia sa z toho aj teda celé záhrady, hej. Potom už to naozaj, tie záhrady vyzerajú neuveriteľne a potom ľudia ani neveria, že ten trávnik teda je umelý. Aké balenie je, lebo vieme, že ten klasický trávnik sa predáva v takých baloch, takže ako je balené tento umelý? Tento náš trávnik teda je balený podobne v baloch, hej. Ten bal má 2x25 metrov, 2 na šírku, 25 na dĺžku. Hej. Dajú sa od výrobcu vyrobiť aj dlhšie baly, ale kvôli hmotnosti ich neodporúčame. Odporúčame 2x25 kvôli tomu, že dvaja ľudia nemajú problém tento bal zdvihnúť, preniesť. Je možné, napríklad keď príde zákazník a potrebuje fakt len nejaký kúsok, tak je možné z toho balu odstrihnúť toľko, koľko potrebuje? Samozrejme, ponúkame tak, že zákazník povie, potrebujem 2 metre štvorcové, my chytíme a z toho balu naozaj odmeráme a odstrihneme 2 metre štvorcové. Keď je niekto šikovný a je domáci kutil, není problém ten bal položiť na záhrade aj úplne sám. Samozrejme, tá príprava tam na ten trávnik musí byť, hej. Záleží aj od toho, na akú pôdu sa ide ten trávnik ukladať? Áno, jednoznačne. Ak máte ilovú pôdu alebo pôdu, ktorá neprepúšťa vodu, tak odporúčame dávať 10 cm makadámu a 5 cm piesku, ktorý vlastne zabezpečuje odvodnenie tej trávy. Čo v takom prípade, ak máme nejakú dlhšiu dobu na tom trávniku uložený nejaký veľký kvetináč, ktorý je ťažký, ako to vyzerá pod ním? O to by som nemal strach, hej. Tá tráva sa teda uloží, hej. Ale po čase, jak dvihnete ten kvetinač, ten podklad vás nepustí a tá tráva, ona sa automaticky stáva sama. Ak vám nevyhovuje, že sa dosť rýchlo stáva, stačí to len rukou takto pretreť a tá tráva vyzerá jak úplne nová. Aká je záruka na takýto umelý trávnik? Záruka na takýto umelý trávnik je 10 rokov, ale životnosť takéhoto trávnika je až 20 rokov. Čiže tých 10 rokov vám nepustí vlas ani farbu tá tráva. Čiže nemusíte mať strach, že by vám za 5-6 rokov ste ho museli zasa vymieňať. Čo sa týka napríklad zimné obdobie, jesenné obdobie, keď sú dažde, ako to vplýva na takýto umelý trávnik? Aj keď sú nárazové zrážky, tie nárazové zrážky by museli byť aspoň 5 cm v priebehu veľmi krátkeho času, kde by tá tráva a ten podklad nemali šancu pojmuť také veľké množstvo vody. Tým, že tá tráva je vysoká 3,5 cm, tak 2 cm ešte pojme a ten základ je 3 cm. Čiže tam zhruba tých 5 cm tej nárazovej vody ten trávnik vie spotrebovať. Ten trávnik má drenážne dierky tu z druhej strany a on vlastne prepúšťa vodu bez problémov. Keďže tam tá voda odteká, to vlákno ako také je polypropylen, ktorý veľmi rýchlo vysychá. Čiže není sú s tým žiadne problémy, že by to nejako zatuchalo alebo niečo. Ak sa teda zákazník rozhodne, že by si takýto trávnik kúpil, príde k vám do firmy, tak čo mu vlastne vaša firma vie poskytnúť, samozrejme od nejakej cenovej kalkulácie a poradenstva? Samozrejme, robíme tzv. Trávnik na kľúčik. Zákazník dojde, povie, tu na chcem trávnik,
my spravíme cenovú kalkuláciu, poradíme, dohodneme sa, aké materiály sa použia, aké odporúčime a zákazník odíde na 2 dní a my mu to za 2 dní položíme, dojde a má krásny nový trávnik.